Ahojte, pozdravujem vás spod stromu, aby som vám dala vedieť, akí hostia nás čakajú v divadle L+S 12. septembra o 19. O 19. sa môžete tešiť na Katku Brichtovú. Zistíme, že čím všetkým žije aktuálne. Dáme stenu preč už naozaj definitívne. Opriem sa o ten strom. A je tam veľa aktuálnych tém, aj napríklad tretie pokračovanie divadelného predstavenia Klimakterium. Potom príde Tomáš Mihalík, nielenže môj prvý tréner, a teda ja jeho podľa mňa prvý klient, ale človek, ktorý sa za roky vypracoval naozaj na odborníka, špičkového odborníka v oblasti pohybu. A pán docent nám povie tentoraz o športovaní a o deťoch, že ako k tomu pristúpiť, že či môžu posilňovať a čo všetko môžu a nemôžu robiť, čo je pre ne prirodzené. Ma veľmi zaujíma. No a tretím hosťom bude Nela Kalejová. Je to mladá Rómka z Brna, ktorá na Instagrame tvorí obsah veľmi zábavný. Robí si fóry aj z majority, aj z Rómov, ale prináša to aj také veľmi, myslím si, že osvetové posolstvo práve cez ten humor, takže na ňu sa takisto veľmi teším. No a vy sa môžete pridať, to hovorím vždy, lístky sú v predaji a sú tu zobrazené rôzne linky, QR kódy a neviem čo. A práve som si všimla, že mám nejaký príves za sebou, ktorý mi rastie z ucha. Takže toto video má rôzne kvality, ale splní ich vtedy, keď vás to presvedčí, aby sme sa uvideli v štúdiu L+S. A vy, ktorí nemôžete prísť, tak samozrejme tie záznamy si budete môcť pozrieť potom u nás na YouTube a v online priestore. Takže 12. septembra o 19. teším sa na vás.